Dodajte vašej kúpeľni nadčasový dizajn s našou extra výhodnou ponukou. Už od štvrtka v Kauflande vysoká skrinka kus za 39,99, skrinka pod umývadlo kus za 24,99 a zrkadlová skrinka kus za 39,99. Kaufland, dobrý týždeň. Kura alebo rezeň? Doprajte si obe. Preneste si účet do UniCredit Bank, platte pri nákupe v Kauflande kartou a získajte až 50 € na ďalší nákup. UniCredit Bank.